ak je vaše bábätko závislé na vypínači. Potom si s ním užijete veľa času tak, že budete stáť pri stene a bábätko bude šťukať z vypínača. Našťastie bábätka nie sú náročné a uspokoja sa s náhradou. Stačí im, keď to bude mať vypínač a po jeho zapnutí zasvieti nejaké svetlo. Ak svetlu dodáte aj nejakú logiku, bábätko si ani nevšimne, že si vynazen a šťuká si s náhradou. Ja som ako náhradu použil plastovú krabičku na skladovanie jedla, batériu, mikrokontroler a Pettiny 13K a 3 LED diódy. Do plastovej krabičky som vyrezal otvor, do ktorého som primontoval vypínač. Na univerzálnom plošnom spoji som prepojil mikrokontroler s diódami a rezistormi a pridal napájanie cez 4,5V batériu. Prepojil som to s vypínačom, aby sa celý obvod pomocou vypínača zapol alebo vypol. Program do Atetiny 13A som naprogramoval na takejto vývojovej doske. Je to jednoduchý program, ktorý len postupne bliká 3 LED diódami. Na programovanie som využil Arduino a USB AST. Od výsledku som neočakával dlhú životnosť, ale reakcia bábätka ma príjemne prekvapila. Bábätko sa s tým hrá každý deň a napriek jednoduchému blikaniu ho to stále baví. Občas sa síce na zlosti, že sa nie dostať do krabičky, ale to už ľudskému svetu patrí.